Serus, vítam ťa pri novej FMK TV show. Máš na to? Dneska otestujeme svojich spolužiakov, že či majú na to zjesť najpálivejšiu čili papričku na svete, ktorá má okolo 2 miliónov skovilových jednotiek. Tak idem ich nájsť. Čaute chlapci, môžem sa vás pýtať, my sme z FMK TV a máme pre vás pripravený jeden challenge. Máte radi štiplavé? Nie. Ja nemôžem veľmi so žalúdkom, takže nie. No. Druhý pokus. Máte radi štiplavé? Máme, ja mám. Naozaj? A čo tak najštiplavejšie? No to nie je vôbec. To umrem. Eva, vy ste trápni, a čo? Tým, že si dievča, tak stačí, keď si dáš polovičku. Ale Eva. Môže byť? A keď sa dovracam, nebude to veľké. Jasné, to sa vystrihá, to sa neboj. No tak čo, trúfaš si? No dobré, tak máme prvého, alebo respektíve prvú. No tak čo, ideme natočiť kolegyňu, alebo ešte ideme niečo hľadať? No poď, to dáš, poď, to dáš. Polku. Dobre. Takže, vážení, máme tu prvých súťažiacich, som zvedavý, že ako sa budú tváriť. No poďte, vážení. Takže, naša súťaž spočíva v tom, že súťažiaci musia vydržať čo najdlhšie, bez toho, aby sa napili mlieka. Požadovaný limit by bol tých ideálnych 30 sekúnd. No, uvidíme, koľko to zvládnu. Takže, vážení, nech sa páči, čili paprička. To je čili paprička, že to vyzerá ako vaká ona. Ukáž, daj mi ho, voní. Tu máme. Nevoní to nijako. Bože, to bude tak. Tak co? Hnusné. Rozdielte si to, alebo ako chcete. Kde si s tým chlebom? Kusné si to ja, potom ty. Dáte väčšiu polku. Ne. Ja si tiež to len skúsim. Takže, môžeme? Ja zrásem. Takže, 3, 2, 1. Už to ide? No pome. Ja to nezvládam. Pome. To sa dá ani prehltnúť, ty kokos. Aké sú zatiaľ vaše pocity? Strašné. Fajnové. Fajné. Môže byť? Ty k***ak, ja neviem. Ak ti nestačilo, tak si ešte daj? Ne, mám to toho dosť, už mi trnie celá huba. Ty si to nerozkúsala, váže? Kúsim to, jak hovado. 35 sekúnd. Ja mám zdegenerované chuťavé bunky. Hej, ma napíš od toho mleka, ukáži, ja sa vydal tú cenu. Aj tak si to rozdielime. Že to nebude čili paprička. Ako to zvládate, vážení? Myslím si, že to bude horšie, ale je to brutálne. Hej. Eva. Takže podám ti ešte jednu? No, súťažiaci to celkom dobre zvládajú. Á, môj jazyk. Ja som to zhotol a pálí mi to hrdlo. Aj mne. My sa nikto nenapijeme. Od stupnice od 1 do 10. Eva, okamžite sa napí. Koľko hodnotíte tú 300. Brňa mi ruky z toho úplne. Fakt mi brňa ruky, hej. Už máme minútu 16, vážený, to začína byť rekord. Ja sa nenapijem, ja to ***am, aj nech umrem. Nie je také staršie, že by si sa musel napiť, ale pálí ma to, jak hovado. Som ešte natočiť hlava. Napí sa, ty debil. Ne. A je tu aj záchranka? Môžeme jednu zavolať. Jak vydychujem, tak ma tu úplne brutálne ničí. No ja už to mám v žalúdku. Aké máte pocity v žalúdku? Zlé. Točí sa mi hlava, točí sa mi žalúdok. Neviem, či nemusím ísť na záchod. Dobre, ja už to končím. Poďme s tým chlebom. Výborne, takže máme tu Eva. Víťaza. My sa strašne točí hlava. Počkajte, som dojel to. Naozaj. A vaša odmena je... Stalo to za to? Stálo. Skúsenosť do života. A môžem sa spýtať na meno? Eva. Takže prví súťažiaci to zvládli úplne elegantne a ideme zohnať ďalších. Takže poďme na to. Čaute, môžem sa vás spýtať, máme pre vás prichystaný jeden challenge. Máte radi štiplavé? Trošku. No. Ja ani nie. Ja celkom, hej. A čo tak najštiplavejšie? No a čo je najštiplavejšie? Máme najštiplavejšiu čili papričku na svete, aké existuje. Fú.
No, to by som skúsil. Trúfaš si? Hej. Ako sa voláš? Tomáš. Dobre, Tomáš, teším ma, ja som Martin. Takže zoženieme ti ešte ďalšieho súťažiaceho a môžem sa do toho pustiť. Čo ty na to? Dobre, pohode. Čau, môžem sa ťa spýtať, máš hra štiplavé? No, pohode. A čo tak najštiplavejšie? Čo najštiplavejšie? Najštiplavejšia paprička na svete. Á, to by som asi neskúsil. Nikto nič nechce, toto není normálne, preboha, oni sa toho boja. Čau, môžem sa ťa spýtať, máš hra štiplavé? Nie. Čo tak najštiplavejšie, skúsil by si? A čo takého? Najštiplavejšia paprička na svete. Teraz, že by som vyskúšal? No jasné, tuto máš protivníka a pre teba to mala jedna baba. No, tak môžem, vyskúšať teda. No dobre, takže máme ďalšieho súťažiaceho. Ako sa voláš? David. Čau, ja som Martin. Čau, ahoj. No dobre. Celé? Takže páni, súťaž spočíva v tom, že musíte vydržať čo najdlhšie, bez toho, aby ste sa napili mlieka. Keď to splníte, tak vyhráte vecnú odmenu. Môže byť? A inak takže. Páni, podelte si to. Ja vyberiem stopky. Áno, celé naraz. Dobre, takže vážení, 3, 2, 1, štart. Prvé dojmy? Zaujímavé. Veľmi zaujímavé. Už cítite nejaké to pálenie? Je to príjemné, nepríjemné? Veľmi nepríjemné. Veľmi nepríjemné. Od stupnice od 1 do 10, kde 10 je najviac, ako to hodnotíte? Zatiaľ 6. Ja už aj 10. Pôjde. No čo? Nejak ťa začína skrúcať? Pomaly. Pomaly? Už začneš ľúbiť aj mlieko, myslíš? Asi áno. Zvládaš? Zatiaľ zvládam, no. Minúta? Nejak začína ti byť červený, páni. Hlavne ty. No začína byť horúco. Asi sa začnem vyzliekať. No čo? Mlieko nič? Netreba. V žalúdku sa čo deje? Opíšte nám vaše pocity. Do žalúdka to ešte nedošlo. A tebe? No, už je to zle. Už je to veľmi zle. Ešte máš nejakú školu, alebo už ideš domov? Už idem domov, chvála Bohu. A po dvoch minútach. Gratulujem ti. Díky. Dobre, takže slúbená odmena. Dúfam, že ďalšia čili paprička. Samozrejme, nech sa páči. Díky pekne. Podiel sa o to, s kým len chceš a dúfam, že nám to chutilo. Hej. Ďakujeme. Díky. Určite si všetci kladete otázku, že či sa dá jesť čili aj počas prednášok. A ja vám na to prinesem odpoveď. Treba, aby ste si zapamätali, keď budú testy, naozaj budú len so slovami, so slovnými spojeniami, podobovanie naozaj záverečné, aby si to uvedomili, že takto to funguje. Ľudská Burgalová. Taká zlá. Ťažko sa držúva. Koľko si mal meč? Ja sa dobre som myslel. Voda. Barbora Baxová, AC. Pikantné, dosť. Nepláčem. Dominika Andrejčková. Tož chleba? Pýtaj sa na nič. Bezlepkový chleba. A dozmi, tešiš sliny. Voda. Kámo, mám to po celom strojčeku. Na budúci týždeň... A ja mám city, vieš. No, ako celý bambino. Môžem s*** na to. Tu s*** je všetko. No vedel, že to takto bude. To som celý od sopla. Ja ti viem,
Bambina. A ty si... Si ocel z dcery. Asi nemôže to prestane. Je to sila. Čím menej dýcháš, tým menej to cítiš. Čo je základom? Čo je to strach? Dáme si jednu? Áno? Oba to také chladné. Lebo keď povieme napríklad vetu... To je budú pomáha. Už je to pohode. A takto je... Ja mám celé pero tvoje, no mám byť. Robia, čo teraz? To je peklo. Tak to si predstavne peklo. Koľko to palí? 10? Nechcem to. Čísku. Ale fakt úplne, seriózne. Od 0 do 10. Koľko? Ja by som povedal 7. Fakt nedal by som. To je 9. 9 by som dal. Hej? Ja som myslel, že sa dobre cenke, co si to... 7 až 8. A na záver, aby ste videli, že mám na to aj ja, tak dobrú chuť. Vážený. Tak toto je naozaj najpalivejšia paprička, ako som kedy v živote jedol. Popíš svoje pocity. Kámo, tieto pocity si zažil aj ty, takže... Takže, vážený, lúčim sa s vami a dovidenia na budúce. Čiže teraz čo? Odneseš náspäť? V tomto stave? Keby ťa obrzal život raz. Keby si už nemal nádej. Tvoja slzička. Slzička šťastia? Ja dám vrieť, koľko dobre. Sú to slzička šťastia? Chcesz tygu?